Vieš, lebo dneska oslavujú títo, čo oslavujú maturanti, vieš? Maturanti. Hej, a oni ako lipa. Kto je Lipa? To bol pedofil, ne? Čo zaspieval, že keď idú maturanti mestom, ne? Čo Alebo maturanti? maturanti. Pedofil? Tam nebol pedofil, Kto? keď sa vyžíva v tomto, že idú maturanti mestom. Jaj. Pedofil. A nevadí, no, ideme. Ty schovajte mobil, bo sa nasenem. Ale napíšeme SMS-ku. Poď. Ideme, všetci. Ja viem, o čo ti ide. O čo mi ide? Kam ideš? Neviem s vami, ale Kam ideš? Sme v pohode, alebo nie? Ja som v pohode. Kam ideš, hej? Do Jazzu sa odprovadíme. Už 6 hovoria za nás. Ja idem s touto slečnou, ona čo povie, to bude. Kam ideme? No kam ideme? Čo spravíme do Jazzu, hej? Odprovadíme ťa do Čo ty Jazzu. rozprávaš? Kam ideme? Odprovadíme ťa do Jazzu. A ty nehovor to, čo on si myslí. Že si myslí, lebo... Ale my máme také rovnaké názory. Áno. Mhm. Tak potom ideme. My môžeme ísť spolu a oni pôjdu spolu. No to akože... Vyriešil, Tak. No. Tak. No, Môže byť. Nie, tak... Oni pôjdu s nami, no. Ale pôjdu, alebo za nami, alebo pred nami. Nie, s nami, ideme s nami. My ideme spolu. Do Jazzu, jak sa on nahýbaj. Víš čo? Čo? Aj sme spívať, nie? A tam ide. Ujo, aj sa mám taký ti. Ondrej. Ujo je tam. Počuj, ja. Ja sa mám na tom Ondro. Nazdar. Ja idem s touto kočkou. Vy idete spolu, ale choďte pred nami, aby som vás videl. Ale ty nemáš nos? Choďte za nami. Potom za nami pôjdete. Dobre, poďme za nami. No. A my keď dáme spolu, hej? Na kukuj. No, jede. Daj. A tu je tvoja baba. Ty na toho pozeráš. Ja som vedel. Tak sa neoplatí. Počuj, brácho. Aj sa. No, niekto za tebou ide. Poďte za mnou. Poďte. No. Nechcel.